Rvanský muž menom Calixte Nzambita, ak aj tohto... Samozrejme. Má panický strach zo žien a vo veku 71 rokov je stále panic. Zo strachu z opačného pohlavia sa zabarikádoval vo svojom dome, ktorý obohnal 15-metrovým plotom a už 55 rokov žije v úplnej izolácii, aby k nemu neprenikla žiadna žena. Nešťastník trpí gynofóbiou, symptómy, ktoré môže spustiť už len pomyslenie na ženy. Záchvaty paniky, tlak na hrudníku a nadmerné potenie, žalúdočné ťažkosti a pocit na omdletie, to všetko sú možné príznaky gynofóbie. Napriek tomu miestne obyvateľky na neho nezanevreli a pravidelne mu k domu donášajú potraviny, lebo inak by chudák zomrel od hladu. Gynofóbia, Oľa. To, čo si čítala, to vôbec nie sú symptómy gynofóbie, lebo si čítala záchvaty paniky, tlak na hrudníku, nadmerné potenie, žalúdočné ťažkosti, pocit na omdletie. No. Veď to všetko majú muži, ktorých... Milenka sa prizná, že je tehotná a potom sa mu vyhráža, že to povie jeho manželke. No, ako som už spomenul, mi voláva už dlho tento môj Calixte kamarát. Má gynofóbia, skutočne má panický strach zo žien a v 71 rokov bol ešte panic. Už nie? Nie, lebo on chcel ma napodobniť. Ja tiež som za jedna rokov bol panic. Ty si dodnes. Nie. Potom som sa odhodlal, nie? Ale on má strach zo žien, tak ja som mu aj dohodol stretnutie s Borisom, aby sa zbavil toho, no. Nie? Lebo Boris má zase gynomániu. To je niečo, to je naše, ale to je normálne, no. A inak ten tlak na hrudníku, nadmerné potenie, žalúdočné ťažkosti a pocit na omdlenie, a to všetko sú príznaky gynofóbie. Ja som ho uistil, že toto všetko a ešte násobne viac bude pociťovať aj v manželstve. Podľa mňa to je jeden veľký taktik. On hrá nedostupného a nakoniec si jednu vybere a to bude celá rada, že práve ona je to po tých 71 rokoch, že konečne Calixte ju si vybral. Čiže tá... To je dlhá hra. Vydržal, to je tak taktika 71 rokov to vydržať. No ale keď nevie, o čo prichádza, tak... Keď nechyba. No. U nás na dedine, podľa mňa, všetci chlapi majú strach zo žien. To je normálne. Ja sa pamätám, ako malý chlapec, ja som strašne rád sedával na schodoch pri krčme našej dedinskej, lebo tí chlapi, najväčší gero, ešte takí frajeri, ja berem rundu dneska, hlavne po vyplate, no. A hrali tam karty a všetci najväčší frajeri. A potom stačilo, že jeden zakričal, Jožo, žena ti ide! Počujte, to bolo... pod stôl, normálne, ak malé decko pod stôlom medzi chlapmi s nohami, teda došla žena, nevideli ste Joža? A teraz všetci tak ticho. A najhoršie bolo, viete, že chlapi nezaklamú. No. Čiže teda zaklamú. Tak ja som tam ako dieťa, tak na mňa. Nevidel si môjho Joža? A ja, jak taký malý som tam sedel, tak som nesvoj, tak som tak ukázal, že... Tam že je. Tam je. A to bola najkrajšia vec, to bude, si pamätáte, také tie dlhé obrusy, také tie masné na tých stolách v krčme. Tak normálne išla dvíjať ten obrus a ten jeden chlap to chytil rukou, hovorí, že tu sa len jedna môže pozerať. No ste mi to vyfúkli, aj Milan, aj ty, Tomáš, to som chcela tak na záver povedať, že podľa mňa podobné príznaky, ako tieto majú všetci muži, ktorým sa ženy vracajú domov. Ja to poznám vždy, aj dnes to tak bude. Sice dnes nie, dnes som tu niečo povedala, dneska ja pôjdem domov. Nepôjdeš domov? A keď tak naposledy? Či ma pustí, no. Uvidíme, poviem na budúce. Dnes končíme, milí priatelia. Ďakujeme vám veľmi pekne za pozornosť, aj vám tu prítomným. A tešíme sa na stretnutie s vami opäť o týždeň. Majte sa dobre.